Zvislá zdvíhacia plošina Aritco 2000. Zdvíhacia plošina Aritco 2000 je určená na prepravu imobilných osôb po zvislej dráhe do maximálneho zdvihu 3 metre. Zariadenie je navrhnuté ako otvorená plošina bez opláštenia, pričom je maximálne bezpečné a spoľahlivé. Plošina je veľmi často inštalovaná v rodinných domoch aj vďaka jej veľmi priateľnej cene. Pre montáž A2000 nie je potrebná základová jama ani iné stavebné úpravy. Jeho inštalácia je možná aj v interiéroch, aj v exteriéroch. Pohon je zabezpečovaný väčšinou skrutkovicou s automatickým premazávaním. Toto zariadenie nevyžaduje špeciálne stavebné úpravy a je vhodné ako do rodinných domov a bytov, tak do inštitúcií a úradov. Plošina A2000 je štandardne vybavená núdzovým zdrojom, čo zabezpečuje automatický zosun plošiny do stanice pri poruche alebo pri výpadku elektrického prúdu. Welcon. Zostaňte slobodní.